keby ja som tam zistil, že niekto mi tam kradne a obchoduje s mafiou a pere peniaze a vidie dvojaký život a takto, tak by som aj keď už ako podriadený by som žiadal, by som v podstate chcel toho nadriadeného upozorniť a požadoval od neho cnostný život. A ako keby som mal viesť ako nejaký biskup tú cirkev, tak to vôbec by som netoleroval. Lebo by som sa musel nejako hanbiť alebo si pripadať falošne. No, ale ja som sa pýtal, prečo títo ľudia si veriaci mali a ja som 20 rokov len čakal na to, že kedy konečne na Slovensku prvýkrát budú niečo nesúhlasiť veriaci. Čiže ja som na toho bezáka čakal ako na nejaké, že ako keď zaprší, že už 20 rokov nepršalo. Ja som sa tešil, že konečne niekoho, že sa postavili za niečo, že je to, mali sme ho radi, je to dobrá osobnosť, že povedali, že teda sa môže aj mýliť tá vrchnosť a že sa tým dá, že sa dožadujú tej diskusie, vysvetlení a tak. Lebo tá cirkev, len tam je taká vec, že tam máte znova tú hlbšiu takú duchovnú príčinu, principiálnu, ktorú ja sa snažím riešiť celou tou mojou prácou. Že však bol druhý Vatikánsky koncil. On síce, ktorý robil to adžornamento, že vlastne pokrok v cirkvi. Všimnite si, že to bolo v ére hippies, v ére študentských nepokojov, kedy presne pôsobili tie mladé revolučné síly. A samozrejme, že cirkev ona vždy sa tak prispôsobí, že by vedeli, že by úplne stratili sympatie, tak robia to adžornamento, to ako prispôsobenie svetu vtedy, keď už všetci by pohrdali tou cirkvou, že ste staromodní, tak oni vtedy, že sú pokrokoví. Ale potom sa to zase vracia späť. Teraz sa to vracia späť zase k tomu konzervatívnemu. Ale totiž ja chápem to, že keby ja som bol tam kardinál, čo urobím? No ja tam byť nemôžem, sa tam nedostanem. Pretože tá štruktúra by ma rovno vylúčila na začiatku. Ale čo oni majú urobiť? Oni majú modernizovať alebo sa vrátiť k fundamentalizmu? Obidve alternatívy totiž znamenajú zánik cirkvi. Oni zistili, že keď modernizujú a neviem, čo budú ženy, kňazi a budú hento a toto a sloboda väčšia v cirkvi, tak sa im tá cirkev zaniká. Lebo sa im to rozpadá, lebo každý začne vymýšľať, majú rôzne názory, nakoniec sa to taká omačka z toho vytvorí a neviem čo, nakoniec v Afrike máte kresťanov takých, že on má viac žien a hovorí, že ale však on ich miluje, že Ježiš je láska, že on teda miluje všetky tie svoje ženy a že prečo by nie, a že on nechápe, že prečo nie je dobrý kresťan. Čiže nakoniec dospejete k cirkvi, kde vy neviete definovať, že hoci kto je kresťan a nemá to žiadnu ani chrbticu, že podľa čoho by ste rozoznali. A tým pádom, keď máte taký odvar, taký rozmel, takú omáčku, tak to je niečo, čo nemá duchovnú silu a úplne sa vám to tak, sa to stráti, tak jak New Age, nie? Že plno, každý má hoci čo si vymýšľa, fantazíruje a milión. Ale to ja som to minulé povedal, že katolícka cirkev k tomu New Age teraz má veľmi priaznivý postoj. Rozumieš? Ja som chcel to dokončiť, že oni zistili, že keď moc modernizujú, tak to rozplynie do omáčok a tí ľudia vlastne strácajú takú tú. Ale keď pritvrdzujú, tak vlastne ako keby sa drží tá cirkev, že držíme sa minulosti, nič nemeňme. A to sa im zdá ešte lepšia taktika, že aspoň si udržiavajú vlastnú tvár a vlastnú takú nejakú silu vnútornú. Lenže zároveň si tým akoby dávajú klince do rakvy, lebo stále ako keby sú vo väčšom rozpore s tým dianím alebo so svetom a s tým slobodným nejakým pokrokom. A čo majú teda robiť? A oni nemajú to riešenie. A to tretie riešenie ja hľadám, ono existuje, ale to je určitá stredná cesta, ktorej inšpirátorom je Michael. A Michael má byť patron cirkvi, však oficiálne je. A tam totiž ide o to, že vy musíte tak konštruktívne tvorivo nájsť tú cestu, že to je otázka toho, že ako nájdem tú pravdivú duchovnosť znova v modernej dobe cez slobodné poznanie. Čiže ja nemôžem už to nariadiť ľuďom, že posluchnite, lebo pôjdete do pekla, oni sa mi na to už vykašľú. A oni musia na to nejako dôjsť cez slobodu a cez poznanie.
A toto ja vlastne akoby idem takou cestou, že ja som nedostal z rodiny vlastne náboženstvo, ale som sa k nemu prepracoval vlastne pri hľadaní pravdy a pri vedeckom bádaní a tak. Ale to práve duchovné poznanie, že existuje skutočné duchovné poznávanie, tak ako máte vedu svetskú, tí vedci samozrejme majú rôzne názory, ale oni majú niečo v tom objektívne, kde oni sa viac menej vedia zhodnúť, chemici na zákonoch chémie a fyzici na zákonoch fyziky. Že nemôže tam každý fantazírovať, že bude milión siekt vo fyzike. A toto my sme stratili. Že dá sa poznávať duchovný svet? Dá sa poznávať nehmotné? Lebo keď to nevieme, tak máte len dve možnosti, že buď dáte, že úplne, že každý nech si vymýšľa, čo chce a máte 1 500 000, že každý jeden si myslí, že je spasiteľ a vymyslí svoju filozofiu, ale sú to blúznivci. A na druhej strane, že dáte jedno, nariadíte, že musíš posluchnúť autoritu večnú a podriať sa, ako takýto pokus, ale ani jeden vlastne nemôže fungovať. A preto to, čo ja hľadám, je, že ako obnovíme znova ten prameň spirituality tak, že existuje niečo, k čomu môžem prísť slobodne, ale nie je to ľubovoľné, že každý potom príde na to, čo on si sám vymyslel. Dobre, ako prídeme k duchovnej pravde slobodne a predsa spoločne, že dospejeme viac menej k jednému názoru. To je tá otázka. A na tomto by cirkev mala pracovať, keď chce akoby existovať. Lenže toto, žiaľ, je tak tragika, že oni už takých ľudí ako ja, ktorí by sa o toto pokusili a bola by to akoby záchrana, tak oni týchto vlastne už ten systém ich vylúči von. Čiže to kresťanstvo pôjde ďalej, žiaľ, asi mimo cirkvi. Že ona sa bude rozpadať a v nejakom bode sa v nej v tom rozklade bude rodiť v podstate nové kresťanstvo vlastne inštitucionálne možno novozaložené, ktoré vlastne bude pokračovaním toho starého. Dobre, máme polnoc, ja len prečítam jednu vec, čo napísal poslucháč, že to, čo tam máte za hostia ilumináta, ako nás upokojuje, že slobodomurári sú neškodní. Ja neviem. Počkaj, vy ste ma nepočuli, ja som povedal, že podľa mňa slobodomurári nemajú žiaden vážny konflikt s cirkvou. Nie, že sú neškodní, oni škodia jeden aj druhý. Teda, akože o cirkvi vy viete, čo sa robí, že tam proste v podstate už skoro jak v zákulisí určité zločinecké organizácie. A slobodomurári, ja nehovorím, že sú neškodní, ani sa mi nezdajú, že by mali taký vplyv, že by nejako strašne škodili. To je ako keď čo sa hovorí o tých spiknutiach, ale ja nejak nevidím až také známky, že by mali taký vplyv. Vlastne stretnú sa tam nejakí ľudia a snažia sa, že to sú takí tí vyššie postavení, vplyvní. Mne to pripadalo skôr tak, že oni si pre seba, aby si pomohli, vzájomne nahrali proste podporu. Áno, ale že by oni nejako manipulovali až... Samozrejme boli... Takto vám poviem. Neprizvú vás k tomu, keď manipulujú. No áno, ale tu sa strašne veľa vecí pletie, to sa nedá takto za minútu povedať, že napríklad bola tá loža P2 v Taliansku, ohromná konšpirácia, spiknutie. A teraz každý povie, áno, tak slobodomurári sú nebezpeční, ale to neboli slobodomurári, to boli určitý výnimočný prípad, kde v podstate tá loža bola zneužitá a začali tam toto robiť, ale typická slobodomurárska loža dneska není toto, nemá tento vplyv a tieto, že to nie je typický prípad typickej nejakej lože. Áno, sú také, že oni aj chcú o tú politiku, aj sa dejú veci, ale skôr mi to pripadalo také, že nejaké trošku korupčné kšefty, ovplyvniť nejaké kontakty, nejakú politiku, také v podstate bežná, taká nejaká klientelistická, prospechárska, že áno, že môže to byť aj trochu mimo zákon, ale... Dobre, poslucháč nám poslal fotku pápeža s tými prstami ponaťahovanými, tak to si potom pozrieme. Dobre, takto. Máme
A ešte posledný e-mail prečítam od Milana. Pán Páleš, boli ste mi oddávna sympatickí ako duchovný nadšenec, chodili ste v judo kimone ako nejaký guru a bral som vás tak, ale dnes vás vidím inak a mám otázku. Prečo sa obúvate do katolíckej cirkvi, keď veľmi dobre musíte vedieť, že ona nie je silou dnes určujúcou svetovú politiku ani duchovnú scénu? Ja, nekatolík, vidím to skôr naopak, že napriek omylom je dnes cirkev akousi zárukou tradičných morálnych hodnôt, ktoré sú dnes rozvracané. Preto nechápem vašu potrebu potierať cirkev. Nemáte pocit, že isté morálne hodnoty je dnes potrebné chrániť? Do skapinejúceho koňa sa ľahko kope, ale nechceli by ste radšej bojovať tvárou v tvár so silnými tohto sveta. Ja Milanovi odpoviem, ja toto hovorím, čo ty hovoríš, je to pravda. A pán Páleš má veľmi ďaleko od toho, asi si ho zle pochopil. Bavili sme sa dneska tu o jezuitoch a o histórii vlastne, čo ako bolo, a keď sa niekomu nepáči proste, čo robili katolíci pred 300 rokmi, 500 rokmi, 800 rokmi, a tak mi je to strašne ľúto, hej, že patríte do takej organizácie, hej, a proste takúto máte históriu. A je pravda, že tá katolícka cirkev má, keby sa vrátila k tým starým, ale duchovným hodnotám, hej, tak je takou baštou pred týmito špinavcami globalistickými, ktorú samozrejme inflirtovajú a proste je napádaná. Hej. No ale pán Páleš, on sa pýta, či si nemyslíte, že duchovné hodnoty treba chrániť, preboha živého, vás sa toto pýta. To je vytrhnuté z kontextu. Nie, nepoznáte ma vôbec. Vidno, že proste nesledujete to dosť. To je náhoda, že dnes ja som dostal, vlastne bolo požiadané ma na tú tému jezuitov, lebo vlastne redaktori videli ten môj článok, kapitolu z knihy, tak teraz náhodou, z hodou okolností kritizujeme katolícku cirkev, ale poprvé ja nejak zvlášť nehovorím, že len ju, že keď rozprávame o dejinách komunizmu, tak kritizujem to. A keď hovoríme o Amerike, tak to si pozrite, čo píšem o Amerike, že ako ju kritizujem. Čiže ja kritizujem všetko, ale zároveň aj všetko chválim. Proste keď, či to je v Amerike, či to bolo v Rusku, či to je vo Vatikáne, tak keď je to dobré, tak to vyzdvihujem. Áno. Čiže a keď je to zlé, tak to kritizujem. Čiže to není, že ja som si vybral nejakú politickú organizáciu alebo nejaký smer, že ten som proti a všetko chválim a iné zase som všetko proti. Tu ide o to rozlišenie pravdy a o to. Treba si vypočuť reláciu z poobedia. Mne o tie mravné hodnoty ide. Dokonca som po obede tu hovoril, že vlastne ešte, ale neviem, či v relácii, že vlastne ešte vďaka tomu, že tá cirkev mala nejaký vplyv na Slovensku, čiže akože pozadu, ešte oproti tomu západu, ale zároveň v niečom popredu, lebo predsa len tu nájdete mnohých takých ľudí, ešte takých úprimne čestných a takých, že proste z tej rodiny dostali takú tú nejakú zbožnú morálku, že treba určité veci rešpektovať, čo v nejakej západnej krajine, že tam už to pred niekoľkými generáciami hodili za hlavu. Takže ja vlastne som aj otvorený spolupráci s priateľov, kňazov a tak ďalej, tak ja len rozlišujem, že čo je zlé, treba povedať, že je to zlé a treba si to uvedomiť, a čo je dobré a treba to podporiť. No a ja pripomínam samozrejme, že ja viem, čo robia na západných krajinách s katolíckou cirkvou. Tu na tom nie ste ešte tak zle, ale pokiaľ sa nezobudíte, tak vám šlapnú na krk, presne tak ako im. Robia to veľmi rafinovane. Samozrejme, katolícka cirkev má vyše 1000-ročnú tradíciu a tu rozložiť nie je tak jednoduché, ale zase toto nie sú nejakí hlupáci, ktorí sa hrajú na fazolky. Posledný telefonát zoberiem a budeme končiť. Dobrý večer. Aha, dobrý večer. Počujeme sa? Áno. Viete, čo by som chcel reagovať na tú vaše vyjadrenie, že